Zdravím priatelia, tu Marta Zeska a hra Dead by Daylight. Opäť hrám s Ghostfaceom. Idem si skúsiť šťastie. Tak uvidíme. Mám jeho perk. Dva perky. Myslím, že aj ten tretí zelený je jeho a Hexruin. Mocný Hexruin. Tak snad sa pošťastí niečo. Potešilo by ma to. Tu už nikto není. Utiekli. Tak do toho kopnem už. Pašlem na to. Tam je mocný perk. A jeho zničili. Toto. Hexruin mám zničený. To nie je dobré. A zdrhla mi hneď. Vidím, že sa nedarí. To není dobre. To je zle. Ghostface, dneska čo nemáš svoj den? Hovorím, je to veľmi zlé, veľmi zlé. Už sa už s ním pracovalo. Toto je velice zlé, toto bude rýchly koniec. Čo robíš, čo robíš? Blázen. Toto bude ale rýchly konec. Velice rýchly. Čož ma štve? Tak mám pravdu povedať. Aj bych do toho kopol, ale nemôžem, lebo môj perk zablokoval generátory. Ale už môžem. To už Vlado oslobodil, no to je piči. Tady sú. Na. Som jebol druhú? Dobre, idem po nej. Není dôvod. Nejsť. Čo si čakal? Idem po nej. Hovorím, toto bude ale rýchly konec. Tak ale aspoň niekoho. Máme addon na zabitie. Takže by bolo blbé to nevyužiť. Len musím mu dohnať teda, no. Toto máme. Výborné. A idem ho zničiť. Prečo to nejde zas? Človek má ten addon a na čo? Na čo? To je dobré potom. Dobre, no. Čo už? Nič sa nedá robiť. Dáme ju sem. Už sme radi, že sme dostali aspoň takto ďalšieho. Lebo čo to, ja kým volece dojdem, zas bude opravený generátor. Dobrí sú, ako musím povedať. Velice dobrí sú. Sú šikovní, pracovití. Ako klobúk dole. To je tá mrcha. Neišla sem? To je zlé, že som mu strátil. No dobre. Som rád, že som ho našiel. Tu keď mám takto, nebudem ho pokladať, ja neviem, či sa to aktivuje, ja zavesím mu a bude to vybavené. Není dôvod. To urobiť inak. Máme rozpracovanú už. Dojdu za ňu, to je jasné. Toto nemínaj na to. Chlapče. Ty si blázen. Prejebaný stalk. Zbytočné. To robí samé, tomu sa nedá zabrániť. To je také blbé, no. Ale, ale.
Idem tam, snad tam budú. Sú tam. Je tam. Je tu druhá zas. Len tu mám tamto, tak ja idem za ňou. Dobre bolo, ako sa rozbehlo. Bolo, ako sa rozbehlo, všetko. Táto je na pláne má, že ma z baterku dojede. Teraz ide ten kill, keď na túto to nechcem použiť. Teraz to dá do piče. Chcem to použiť na niekoho iného. Napríklad na hentú švinu. Claudette, čo ma chcela z baterku dostať. Na tú napríklad. A zas dám niekoho dole a to nepojdeme. Takým pekne. Neviem prečo ten addon to tak robí. Však automaticky, ak dáte niekoho na hák, to má fungovať. A neišlo to vtedy. Chcel som to použiť na Mac. Pozrite. Dám mu dole ako, dúfam a že to bude fungovať. No pod, pod. A zas to nejde, zas to nejde, ty koko. To je sen. Jebem aj taký Adam. Zas to nejde. Nebude tu! Otečilo by ma. A tu nebudeš! Ach. Ach jo. Je tam volá ze pičus. Meg je tu. Meg. To je jasné. Ale dobre. Pohodu. Môže byť. Môže byť. A daj! To si už skončíme. Toto som myslel, toto som chcel presne. Sír! Výborné. Takto som si to predstavoval. Jasne. Dobre, na to, jak to zle vyzeralo aj tak, myslím, že celkom uspokojivé. Nepočítam s výhrou úplnou, že dostane všetkých, to ne, ale fajn. Kam tak zmizla? Špína! Kam si za tak oné? Rozhodnila. Som myslel, že som mu stracil, čo to bolo blbé. Ale nota! Chce preskakovať? Máme ju! Máme ju. Myslím, že či ju mám zavesiť, alebo ne. Ale kam? Sem? Neviem na to. Nech je. Nech je zavesená. A išla pracovať na tomto. Ja môžem mať Decisive Strike. Oho, doho vie. Môže ho mať aj hento.
išla prenu, mal som to bližšie strážiť. Mal som byť bližšie, to som pokazil. Healujú sa tady. A idem za mek porad. Dobre, ešte že to preskočil, ináč by som ho stracil. Mek! Vzdaj to! Dobre, že nejaké palety som hneď poničil. Keď sa dalo. Dobre, dali sme jej hit, to je dobre. Mek! Jebrá to! Máme ju! Máme ju! Určite. Čo to spravila? Zmrcha, pozrite! Jak bojuje o život, tak to má vyzerať. Pozrite, ja neviem, čo sa zrobí Ghost Strike. Čo sa zrobil Ghost Strike? Užijeme to. Ale to bude ne ja, to je otázka. To už veru nevím. Sír! Tak máme památku, ne? Jako rodina. Viete, čo sa môže stať? Áno, ona nám prchla do poklopu. Sranda! Gratulujem! Ale paráda, ja som maximálne spokojný. Mám dve fotečky do albumu, zagratulujem. Není o čom. Veď, aj to sa stáva, aj mne sa to stalo. Ja som bol na zemi mŕtvý a... Hotovo. Hovorím, keby ju zavesím, tak by som mu išiel hľadať, ale vidíte, no. OK. Nezabudni dať like, dislike, komentár a hlavne odber, budem vám veľmi vďačný. Paráda, ako. Toto ma teší. Dva razy ten kill s fotákom. Majte sa. Teším sa. No príde, príšte.